Ojza! Čauko ľudia, moje meno je Sika Pika a vítam vás u nového videa z hry MAK. Je to hra v podstate o tom, je to fakeový Minecraft. To je všetko. Dáme si survival, som tu iba ja, takže toto je jedno a difficulty si necháme normál. Ok, takže máme tu stromy, som tu ja a nechal som si zapnutý aj tutoriál, ktorý nám dosť pomôže na začiatku. Priznám sa, už som to hral a spočíva to najviac v tom, zoberiem si kameň, dojdem k stromu, zničím ho, veľmi pomaličky ho zničím, OK, dojdem k ďalšiemu stromu, zničím ten strom, dobre, ale tuto som si všimol, že všade sú tu čestky, ktoré ale môžem iba za goldy otvoriť, ale tieto zelené čestky, na ne nepotrebujem goldy, takže to je spawn veľmi dobrý. OK, ďalšie kamene, torčka a ďalšia čestka, kde máme lano a drevo. To je veľmi dobré. Ja by som si zničil ešte zo pár rýchlo tieto 3 stromy. OK, už len jeden. Už prosím, ďakujem. Išiel by som sa popozerať, že čo tu ešte môžeme nájsť. Je všetko za goldy, čestky. Čo je hen to? To je tu bolo, čo? OK. Tak môžeme ísť pomaličky k tomu. Ale idem ďalej od hentých. Tých som ešte nevidel, neviem čo sú zač, ale bojím sa ich. Ja by som išiel sem hore na kopec kľudne a postavil si tam nejaký zatiaľ prístrešok, lebo poviem to takto, celkom jednoducho sa umiera v tejto hre. Revive the homies. Aha, len ja tu nikoho nemám. Ja hrám sám, takže mi to môže byť tak nejak jedno. Za 10 dreva si postavíme workbench, ktorý si položíme. Pôjdeme do ňoho. Čo idem vykraftiť, tak si dvakrát vykraftím bark a spravím si sekeru a krompač. A za ostatné, čo mi ostalo, si spravíme ale taký malý prístrešok 7-8. Tak, počkaj, tu jablko, to beriem. To je jedlo. A teraz nejaké steny ešte. Výborne. Ale predtým, než tu to postavím a úplne sa zabarikádujem. Tak, dokážem niečo toto drevo? Už nedokážem. Prečo iba toto dokážem? Jablko. Dobre. Nič to už. Výborne. Pak niekde pobliž nie je nejaké ešte drevo, ktoré viem zničiť. Je ešte tu. A jablka. Nice. Wheat. OK. A poberme si ale ešte toto drevo rýchlo. Nech mám čo najviac dreva a potom ho už nemusím riešiť. Ešte predtým, než pôjdem dovnútra, ja si zoberiem tento workbench so sebou. Zober to a schovaj sa. Výborne. Počuli ste to? To mu sa hovorí príšera. Wow! To sú, ja sem radšej nebudem ukazovať, lebo to sú strašné svine. Oni proste ničia aj cez steny. Ja som si iba 3 vykraftil. Ja som to 4. Oni proste uberajú. A ja neviem, jak to je možné. Ja tu skúsim túto nejak prežiť noc. A dúfam, že prežijem. A za chvíľku sa mi to zničí. Ja si radšej vykraftím ďalšiu stenu, ktorú sem položím. Tak. A za chvíľku už bude deň, nie? Tak čo, nech miznú. Spravíme si schody. Pôjdem hore. Neviem, prečo to ničíš doslova všetko. Prečo som si doslova zničil polovicu svojho domu? Dobre. Tak. Jeden je dole. Oni hádžu. Nie, počkaj, takto sme sa nedohodli, ale chlapci. Môžeš mi prosím vysvetliť, čo sa stalo? No. Preto nemám hrať túto hru. To sa nedá proste. A ešte sa to neukladá. Čiže ja keď umrem, tak ja idem na novo. Pecka, nie? No. Úplne geniálne. No. Skúsme ísť ešte raz a nejaký lepší dom si postaviť, ktorý by nás mohol aj viacej ochrániť. Že ak predtým nájdeme rýchlo kameň, ďakujem tutoriál. A fakt, že proste ideme ničiť. Čo už asi nebudem také šťastie, že nájdem nejakú tú zelenú. Tam sú domčeky. Dobre, tak zničím toto a pôjdem tam rýchlo. Už by sa to mohlo zničiť. OK. A ja idem rýchlo tam. Tak, poď rýchlo.
Dúfam, že tam nikto nebude. A je tam, sú tu. Ja si musím dávať bacha, jak hovado. Aspoň tieto 2 čestky iba mi daj. Prosím, nech si ma nikto nevšimne. Ja sa nechce s nimi bojovať. Je jedlo. Dobre. Prosím, nech tu je nejaká... Dobre, feed. Coiny. Money, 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 money. A idem preč. Za 80, to je za 25, ja mám iba 20 coinov, že? To nič. Ale aspoň niečo máme, to je dobré, že aspoň niečo. Ja sa skúsim dostať až sem, že čo tam bude. Keď sa nedožijem noci, druhej, tak aspoň chcem vedieť, že čo tam je. Zoberieme si po ceste nejaké veci. Kameň, čo je toto? Challenge Thief, asi nie, ďakujem. Yes! Tam budú čestky v tom, dúfam. Ale ďalší kameň máme, nice. To potom použijeme na tú furnajsku. A iba jedna. A nie, sú tu 2, dobre. Miska, torčka, drevo. Nice. Ja som to milom vyhodil, to som nechcel. Sem poď. Dobre. A ešte tu druhú. Kameň, lano a ďalšia miska. Tam je ďalšie. Yes. A nie, to je loď? Asi tam niečo chýba. OK. A dá sa tu schovať? Aha, takže asi ju máme nejako opraviť. Aha, čestka. Bold map. Gem map. Bold map. Keď sú medzi nimi rozdiely. Aha, čiže tu sú gemy. Dobre, tak toto bude zaujímavé. Takže ja mám asi toto celé nejak proste postaviť. To je dobre vedieť, by som povedal. Ale predtým, než niečo začnem stavať, tak ja si idem rýchlo spraviť nejaký ten svoj prístrešok. Potrebujem rýchlo ešte drevo. Snaď ma nechytia, prosím, nech ma nikto nechytí. Prosím. Zatiaľ tu príšery ešte. Už sa spawnujú. Yeah. Nehaj ma, ty špina. Dobre, umrel. Umri. OK. Proti týmto malým sa ešte nejako dá bojovať. To prežijem. Rýchlo mi daj toto. No, to už je iné hovado. Dobre. Dobre. Ja som to zle položil. And you fail. Kurňa. Nevidia ma, nevidia ma. Nevidia ma? Dobre. To je veľmi dobré, že ma nevidia. Ja sa bojím, že ma teraz uvidia. Kde to je? Toto bude... Fú. Vyskoč, vyskoč. Ty nevieš skákať, čo si sprostý. Ja by som to spravil, že si dáme easy. Poďme to ďalej vyskúšať. Snad dokážem prežiť už druhú noc, alebo aspoň sa k nej dostať. Pre 2 čestky. Yes, 21 dreva a už chleba hotový. To je dosť dobré. A v tejto je sekera. To je veľmi dobré. Dajme si sem workbench. Tak. A spravme si schodisko, ktoré dáme sem. Ja si spravím ďalších, nie 9, ale 8 som chcel, nevadí. Ktoré dám takto hore na to. A to bude mať do zásoby. 3 tieto si správame. A to som nechcel. To som tam umylom položil. Nevadí, double protection by som to nazval. A tak. Takže. Teraz by sme mali byť, dúfam, že kompletne chránený. A oni mi aj tak ničia moju chatku. Jak to je možné? Čo mám robiť, aby mi neničili chatku?
Tam mám dať double protection, alebo čo? Tak. Oni mi ho za chvíľku normálne, že zničia. Ja si pre istotu to dodám sem. A keby išlo na najhoršie, tak ja to sem proste položím. A asi to tak aj spravím, lebo oni mi to fakt zničia. Tu ma už nemajú šancu nájsť. Fakt nemajú. Zničili to a sú tu. Ale mám ich šancu zničiť. Neviem, ničiť pod seba, alebo čo? Ničia? Čo ničia? Stále sú tu? Tak ja to skúsim asi nejak, že... A vyrieším to takto asi s nimi, to bude najlepšie. Dobre. Máme týchto dole. Ale tu ešte sú. Dobre, takže asi každý deň proste budem musieť robiť toto, že ich poničím. Lebo to inak nepôjde. Ojojojojojoj. Není dobré. Treba to nejak inak poriešiť. Poďme opraviť naspäť totok. A toto potom spravím. A ja pôjdem... A ja mám jedlo. Papaj. Tam som mal šprint, že potrebujem whip. A to krompáč. A idem si nejaké kamene poťažiť. Tie sa mi budú hodiť. Ste aj na furnejsku a tak. Pober to. Z toho máme uhlie. A flint. Môžem si šipy craftiť. To sa bude aj hodiť možno. Spravme si furnejsku. Dobre. Dáme tam fuel. Dáme tam totok. Aha, metal. Oj, tu flint spraví niečo? Aha. Tak to asi nič, no. Nevadí. Ale už máme znova noc. Asi dám toto. Dúfam, že prežijem. Keď nie, tak ma porazí. Ľudia, dávajte mi prosím na to pozor. Ja sa musím ísť. OK, jedlo mám, že nulové. Mám toto sa dá jesť? Teda, to je len nabitie. Dobre, niečo by som mal ale s nimi rýchlo spraviť, ale ja netuším, že čo. Sus mushroom. To môžem zjesť? Môžem. Dobre, mi to dalo jedlo. A yummy mushroom. Kopajme aj tu. A ja by som rád išiel preč odtiaľto. A niečo spravil s tými z tých hovada, ktoré hádžu veci, tak tí sú strašne otravní. Dobre, zabil som ich, nice. Koľko? Sú ešte tam. No, tak toto už asi neprežijem. Toto keď prežijem, tak yes! Prežil som to, ale mám, že 0 dreva. Teda jedla aj všetkého. Koľko mám? Mám 62. Dobre, jednu čestku otvárame. Tu je volačo. Druhú čestku otvárame. To je jetpack, alebo čo to je? Ja mám jetpack? Ja by som sa išiel naspäť zatvoriť. Opraviť, čo sa dá. 3 dní som prežil, môj nový rekord. Tu polovicu času nebol, ale to nikoho netrápi. Rýchlo toto vykraftí. Daj to sem. Rýchlo správ, tak 7 týchto. Zopár týchto. A kým tu dole nikto není. Tak to sem daj. Sem daj ďalší.
Sendai. Sendai. Čo má ešte málo? Tuto mi chýbajú steny. A koľko som tam dal tých stien? Ešte jednu si zoberiem. Tu dám sem. To je tieto. Tak. No asi ďalšieho dňa sa už nedožijem. Počkaj, ja som sa zabudol nájsť. Rýchlo treba ísť jesť. Dobre, ham. Mne to nedáva žiadne životy. Teda... Dobre, konečne aj Hunger mi to nejaký dalo. No. Ja ich musím ísť pozabíjať, mi nič neostáva. Dobre, ale už som na to došiel ako na nich. Tak nedošiel. Ľudia, ja by som sa tuto s vami rozlúčil z prvého dielu Mak s mojou úžasnou postavičkou. Pokiaľ sa vám video ľúbilo, nezabudnite nechať odber, like, poprípadne nejaký úžasný komentárik a dúfam, že sa vidíme čo najskôr. Čauko!